A nie, nie ma zgodnie. A pan tu jest na prawo na opcie? No, v LA sme vyhrali Stanley Cup, tak to je určite najväčší zážitok. Ale začínal sa v Minnesota, takže tak tam to bolo perfektné, aj v Rankom sme tam spoluhrávali rok, dva roky. No a v podstate všade, ako tam tie mústva sú všetky skoro vyrovnané, ale určite, že LA bola tutovka. Ja takisto. Myslím si, že sme mali dva pekné roky a v tej Minnesota to bolo super. Posledná otázka, last question. No? Aký je tvoj najobľúbenejší tým? Aký je môj najobľúbenejší tým? Komu fandím stále? Dukla Trenčín. Dukla Trenčín stále celý život. Aj keď som tých klubov vystriedal niekoľko, ale jak som povedal, veľa sa nehral najlepšie, ale Dukla som vyrastal a stále sledujem, tak domáci tým sa vybrávam. Vždy. Franko? Takisto ako Marian, my sme tu vyrástli, ja tu dokonca hrám teraz, takže Dukla Trenčín. No dobre, teraz zahájme tú odohraniádu, tak